Európska únia vznikla ako mierový projekt a preto nemá Ukrajine dodávať zbranie, ale tlačiť na obe zúčastnené strany konfliktu, aby si sadli za rokovací stôl. Hovorí to poslankyňa Európskeho parlamentu Katarína Rod Nevedialová zo Smeru v súvislosti s krokmi únie v posledných týždňoch, keď Európarlament schválil napríklad akt, ktorým chce vojensky pomôcť Ukrajine. Plánuje jej vyrobiť a poslať muníciu v hodnote 500 miliónov eur. Ukázalo sa to už pri Hitlerovi, že mier sa dá dosiahnuť iba vtedy, keď sa ten, kto je napadnutý, oslobodí. A každý, kto hovorí o mierových rokovaniach bez toho, aby sa Rusi stiahli, len cynicky toleruje vraždenie na Ukrajine. Kontruje Ivan Štefanec, ktorý bol do Európarlamentu zvolený za KDH. Počúvate podcast Denníka Pravda? Sprevádzať vás nebude bude Zolorác Diskusiu sme nahrávali počas plenárneho zasadnutia Európskeho parlamentu ešte pred zničením Kachovskej priehrady a spustením ukrajinskej protiofenzívy. V dnešnom podcaste sa rozprávame priamo v Bruseli, v Európarlamente s dvomi poslancami o situácii na Ukrajine a vôbec o vzťahu nie hľadom podpory Ukrajiny. Pri mikrofóne vítam Ivana Štefanca, ktorý je poslancom klube Európskej ľudovej strany a zastupuje tu kresťanských demokratov. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A pani Katarínu Rodnevedialovu, ktorá v Európarlamente je v progresívnej aliancii socialistov a demokratov a zastupuje tú stranu Smer. Dobrý deň. Dobrý deň, mám pre. Tak ako z vašej pozície vnímate úlohu Európarlamentu vzhľadom k vojne na Ukrajine, že že vlastne aké má možnosti Európarlament, lebo jedna vec je ostatné orgány Únie a Únia ako celok, ale možno ako parlament, ako aký má význam v podpore Ukrajiny. Európsky parlament má kľúčovú úlohu a dokázal to vlastne aj v akcie schopnosti, keď bol jedným z prvých, ktorí iniciovali pomoc napadnutej Ukrajine. Bol jedným z prvých miestov, ktorý hostil prezidenta Zelenského pár dní po začatí invázie s veľmi silným apelom na pomoc pri obrane Ukrajiny a obrane celej demokratickej Európy. A Európsky parlament bol ten, ktorý inicioval aj humanitárnu, finančnú, obrannú pomoc, aj politickú pomoc. Európsky parlament inicioval napríklad kandidátsky status pre Ukrajinu na jej európskej ceste. Európsky parlament prvýkrát vyzval na financovanie obrany, aby nezomieralo toľko nevinných na Ukrajine. No a samozrejme našim prvoradným záujmom, keďže sme mierový projekt, je, aby sme tento mier šírili, lenže mier sa nedá docieliť bez toho, že sa krajina, ktorá bola napadnutá, ubráni. Takže zohrávame podľa mňa úplne kľúčovú úlohu, svedčí o tom aj skutočnosť, že pani prezidentka Mecola bola jedným z prvých lídrov. Ďaleko skôr, než tam prišli ďalší lídry členských krajín, bola jedným z prvých lídrov, ktorá navštívila napadnutní Kýv. Ja to vnímam trošku inak, pretože z môjho pohľadu Európsky parlament má značne obmedzené právomoci alebo kompetencie v tejto otázke, keďže zahraničná politika spadá viac do kompetencií Európskej rady alebo rady ministrov, čiže tam sa príjmajú aj tie najväčšie, najdôležitejšie rozhodnutia. Naša úloha ako parlamentu je skôr taká odporúčacia poradná, a respektíve v niektorých otázkach, ktoré sa týkajú legislatívy, máme samozrejme aj spolurozhodovaciu právomoc a teda hlasujeme o ničom konkrétnom. Ale skôr ide o to, že Európsky parlament viac menej dáva také vyhlásenia, vyjadrenia, podporu Ukrajine alebo teda tým procesom, ktoré by mali smerovať k ukončeniu toho konfliktu, ktorý na Ukrajine momentálne je. Čiže ja ho vnímam trošku limitovanie, ale na druhej strane Európsky parlament je značne vokálny a veľmi vystupuje v tejto, v tejto téme. No ale aktuálne napríklad Európarlament rozhoduje o podpore výroby munície, ktorá by potom mm. smerovala na Ukrajinu a to sa zdá byť zase akože celkom konkrétny a veľký krok. No nepochybne áno. Toto je práve ten dôkaz, že nám záleží na obrane Ukrajiny a obrane demokratickej Európy. Takže na žiadosť Ukrajincov vlastne v zrýchlenom konaní pripravujeme tzv. Munition Act, to je dôležitý nástroj legislatívny, aby sa financovala takisto obrana Ukrajiny, aby mohli členské štáty napríklad zo svojich zásob ponúknuť to, čo majú na sklade, hlavne muníciu pri obrane Ukrajiny. Prvýkrát sa takisto spoločne nakupuje munícia a zvyšujú sa kapacity pretože sme neboli pripravení na vojnový stav. Žili sme miery, Európska únia mierový projekt, no a teraz, keď sme ten mier stratili, tak samozrejme dá sa obnoviť jediné podporou napadnutej obete. A o to je dôležitejší práve aj tento nástroj, ktorý mimochodom má vplyv veľký aj na Slovensko, ako krajinu, ktorá má tradične silný zbrojársky priemysel a do tohto nástroja sa zapojá napríklad podniky v Dubnici a v Sníne, takže to má priamy dopad aj na zamestnanosť na Slovensku. Ja si myslím, že aj keď síce toto je ten prípad, že vlastne my máme tú jednu časť legislatívy, ktorú príjmame ako Európsky parlament, že práve toto je niečo, v čom my s kolegom samozrejme nesúhlasíme, máme úplne odlišné názory a veľakrát sme ich aj verejne prezentovali. Ja si myslím, že je nesprávne, že napríklad rozhodujeme v tomto procese s rýchlým spôsobom, že vôbec robíme niečo takéto, ako je spoločné obstarávanie zbraní. A pre mňa najväčší problém tohto celého dokumentu alebo tohto, tejto legislatívy je, že peniaze na to, aby sme vyzbrojovali Ukrajinu, majú ísť koheznej politiky, čiže z podpory eurofondov pre členské štáty. V podstate je to niečo, čo ja si myslím, že by sme robiť nemali. videli sme, ako dopadli obstarávanie vakcín a teraz zrazu chceme akože transparentne obstarávať pre tretiu krajinu, ktorá nie je členským štátom Európskej únie muníciu. Aj keď hovoríme už, že vlastne v tejto súvislosti už ideme obstarávať, zrazu je pre nás, pretože my sme všetci poposielali zbranie na Ukrajinu, žiadne nám nezostali, takže my chceme teraz akože vyzbrojovať aj Európsku úniu. Súhlasím s tým, že je to príležitosť pre náš zbrojovský priemysel v Únii, ale nejde to len pre zbrojovský priemysel v Únii, ale tieto peniaze majú určené pre tretie, tretie, strany a pre mňa je to stále veľmi veľký problém taký politický, ale samozrejme aj osobnostný, pretože ja si myslím, že Európska únia bola vytvorená ako mierová inštúcia a zaučila mieru po druhej svetovej vojne a že by nemala riešiť takéto veci. Pán Štefan, zase nebude súhlasiť. No práve preto, že Európska únia je mierový projekt, preto nám záleží na miery. Mier sa dá dosiahnuť len tak, že budeme pomáhať napadnutej obeti, že sa dokáže oslobodiť, že dokáže oslobodiť svoje územie. Pokiaľ by sme tak nerobili, no tak budeme susediť s agresorom za chvíľu. To verím, že žiadna, žiadny normálny človek na Slovensku si nežela financovanie tohto spoločného muničného aktu ide mimochodom zo špeciálneho nástroja Európskeho obranného fondu, ktorý bol vytvorený na obranu Európy. Teraz bola napadnutá naša už kandidátska krajina a je v našom záujme, aby sa obránila. Preto robíme, čo robíme, aby sme ochránili čo najviac nevinných životov. Samozrejme, to je zase ďalšia otázka, v ktorej sa nezhodneme. Ja si myslím, že zrychlený proces kandidátskej krajiny udelený Ukrajine bol chybou Európskej únie, pretože dal nejaký signál, ktorý teraz musíme nejakým spôsobom naplňať a že zrazu aj vďaka tomu, že sme jej udelili kandidátsky status tak rýchlo a Predtým sme mali s nimi veľký problém v otázke napríklad korupcia a tak ďalej právneho štátu na Ukrajine. Zrazu tieto všetky otázky sú e, zabudnuté a už sa tieto veci ako keby neriešia. A dnes už hovoríme o nejakej kandidátskej krajine a samozrejme s týmto súvisí napríklad aj liberalizácia obchodu a ďalšie otázky, ktoré vlastne znamenajú to, že na Slovensku a do Európskej únie nám teraz prúdia polnospodárske potravinárske produkty bezcelným spôsobom, respektíve mimo kvót. A viem, že s tým máme už dnes problémy. Európska komisia oznámila, že viaceré podnety alebo viaceré produkty sa idú prešetrovať, aký je ich stav, či sú naozaj vhodné na, na predávanie alebo na trhy Európskej unie. Čiže má to naozaj obilia, aj obilie, ale to Pražko, už nezhovoríme to o obili, o hydine, o vajciach a o ďalších produktoch, ktoré z tejto krajiny prichádzajú. Čiže treba trošičku vedieť a odlišovať. Áno, súčasťou financovania tohto nástroja alebo teda toho obstarávania munícií je aj obranný fond, ale... Takisto súčasťou toho financovania má byť podľa návrhu Európskej komisie takisto aj kohezná politika a fondy z koheznej politiky, čiže toto je niečo, čo je pre mňa veľký problém. No, v návrhu je napísané Európsky obranný fond, to chcem počiarknúť, je to záležitosť obrany Európy. Štatút kandidátskej krajiny sa neprideluje, pani kolegyňa, v žiadnom zrýchlenom alebo spomalenom konaní, buď sa prideluje alebo neprideluje. Mimochodom, vaša skupina za to hlasovala, Ale takisto. Nie. hlasovala za to. Toto rozhodnutie bolo prijaté naozaj drvivou väčšinou, že Ukrajina je kandidátskou krajinou, je to signál na jej proeurópskej ceste nemôže sa nám nič stať lepšie na Slovensku než to, že budeme mať suseda, ktorý bude stabilný, bezpečný, ktorý bude vytvárať lepšie pracovné príležitosti. Dá sa na to pozerať aj tak ako pani kolegyňa, že rozšírenie je hrozbou. Dá sa na to pozerať aj tak ako väčšina normálnych ľudí, že je to príležitosťou, pretože podobnú situáciu sme mali aj v roku 2004, keď sme my vstupovali do Únie, aj severovýchodná časť Rakúska bola pod vplyvom rôznych dezinformácií, že to je hrozba. Normálne tam fungovali ozbrojené hliadky, že teraz sa stane niečo zlé. Opak je pravdou, je to momentálne najrozvinutejšia časť Rakúska, najrychlejšie rastúca, Burgenland myslím. A toto v dobrom slova zmysle je perspektíva aj východného Slovenska, po tom, čo verím, že aj na Ukrajine bude mier, že sa krajina stabilizuje, že sa otvoria hranice. To je najlepšia príležitosť pre rozvoj východného Slovenska a vyrovnanie regionálnych rozdielov aj na Slovensku. A k tomu obiliu, to sú takisto veľmi zaujímavé témy, lebo tam je takisto veľa dezinformácií, aby bolo jasné. Práve teraz platí zákaz ukrajinského obilia, pšenice, repky, slnečnice do piatich krajín, mimochodom aj na Slovensko. Čiže ten, kto koná, sú európske inštitúcie práve na podineť aj členských štátov, pretože tieto krajiny sa ozvali, že majú s tým problém a ja rozumiem našim farmárom, že majú s tým oprávnený problém. A práve preto európske inštitúcie konali a momentálne tento dovoz je zakázaný. Takže treba rozlišovať aj fakty a dojmy. A v skutočnosti z dlhodobého hľadiska Ukrajina je predovšetkým veľkou príležitosťou. Je to krajina, ktorá momentálne bráni celý európsky priestor. Ja som nepovedal, že vnímam Ukrajinu ako hrozbu. Ja som povedala, že podľa mňa bolo nesprávne rozhodnutie. Ja som za nehlasovala, keďže som nebola ešte v Európskom parlamente, aby sa Ukrajina stala kandidátskou krajinou v takomto období. Myslím si, že to bolo nesprávne. A takisto, čo sa týka dovozu obilia, je to momentálne pozastavené v piatich krajinách, ale len na dobu určitú. A je veľký tlak, a sám pán poslanec vie, že hlavne z Európskeho parlamentu a od viacerých kolegov, že aby sa toto nejakým spôsobom uvoľnilo, aby sa zatlačilo na tie členské štáty, že je to nesolidárne a tak ďalej. Ja si myslím, že je to správne, že sme to urobili a jednoducho musíme si dávať pozor na to, čo nám prúdi na naše územie, pretože máme, my máme zodpovednosť za bezpečnosť našich obyvateľov. No veď ďakujem, že ste potvrdili to, čo som povedal, že momentálne aj na návrh Slovenska je ten dovoz zakázaný. A mimochodom, ten dovoz bol uvoľnený pred tým zákazom nie preto, že by sme sa dohodli na nejakej bilaterálke, ale preto lebo boli zaminované prístavy, Rusmi zaminované prístavy v Černom mori a ten dovoz do Európskej únie bol uvoľnený pre tretie krajiny. To bol zmysel týchto opatrení a máme sa k tomu vrátiť, aby práve dovoz obilia, slnečnice, kukurice, repky išiel do tretích krajín. Pretože samozrejme, pokiaľ nevyrovnáme podmienky s Ukrajinou, tak ja som tiež za to, aby sme svojich farmárov, slovenských farmárov chránili. Hmm. Takže, pani nevedelová, vy nedôverujete tým rôznym informáciám, ktoré prichádzajú od pozorovateľov, že ako my sa Ukrajina posunula v tých reformách a že by sme boli prekvapení, že ako je pripravená na vstup do EÚ? Ja si myslím, že treba mať čistý stôl momentálne na Ukrajine, zúri konflikt, ktorý tam je nebolo správne rozhodnúť sa takýmto spôsobom, pričom ešte krátko predtým sa stále tvrdilo Ukrajine, že tam je skorumpovaná nielen vláda, ale všeobecne kruhy, hovorilo sa o oligarchoch, o ich vplyve na verejný život a tak ďalej. A zrazu proste krajina dostala štátut kandidátsky len preto, že tam zúri vojna, čo je samozrejme veľký problém, ale nemyslím si, že to bolo správne rozhodnutie. A je irrelevantné dnes hovoriť o tom, či je to tam tak alebo tak, pretože je tam momentálny konflikt a my už sme do neho zatiahnutí, keďže to krajina je kandidátsko krajinou Európskej únie. Nemyslím si teda, že sme to mali spraviť. Myslím si, že mali sme počkať, mohli sme ju podporovať naďalej cez iné projekty, alebo keď sme veľmi chceli, každá členská krajina mala možnosť podporiť Ukrajinu. Samozrejme máme, ja si myslím, že ja to stále hovorím, keď hovoríme o tomto konflikte, že máme spoluprácu v oblasti Severoatlantickej aliancie, že mali sme tam mať vlastne nejaké iné rozhodnutie, že každá krajina môže sama sa samozrejme rozhodnúť. Na druhej strane nemyslím si, že mierový projekt Európska únia mala sa nechať zatiahnuť a mala nejakým spôsobom napríklad aj spoločne obstarávať zbrania a tak ďalej, pretože čo sa momentálne deje na Ukrajine je že my vyzbrojujeme tretiu krajinu, do ktorej posielame obrovské množstva zbraní, ručných a tak ďalej. A ten konflikt sa jednoho dňa skončí a budeme mať obrovsky vyzbrojeného suseda, vedľa Slovenska, vedľa ďalších krajín a my nevieme, čo sa môže stať. Tento problém napríklad je stále aj na Balkáne, kde veľká časť obyvateľstva je stále napríklad ozbrojená. Nedávno sme mali problém, že v škole dieťa postrieľal proste ľudí. Čiže to sú otázky, ktoré si musíme takisto položiť a nemôžeme len zavádzať a hovorí, že treba tam posielať zbranie, treba hovoriť o tom, že akým spôsobom je kontrolované napríklad ich využívanie, používanie a tak ďalej, čo budeme robiť po tom konflikte. Či naozaj je to to, čo by sme mali robiť. No, chcem pripomenúť, že to zaťahnutie, pani kolegyňa, ako ste vyhovorili, urobilo Rusko, nie Európska únia. Rusko bolo to, ktoré napadlo Ukrajinu z roku 2014. Rusko bolo to, ktoré viedlo od februára 2022 frontálny, nevyprovokovaný útok voči nezávislej krajine. Rusko je krajina, ktorá dennodenne útočí na civilistov, na školy, nemocnice, kostoly, zabíja nevinných, zabíja deti. Ak sa niekto na to chce dívať a niekto chce tolerovať tieto zločiny, no tak rozhodne normálni ľudia to nemôžu. Normálni ľudia, ktorí si želajú mier, tak sú vďační Ukrajincom, že bránia svoju krajinu a bránia tú nárazníkovú zónu. Veď čo znamená nepomáhať Ukrajine? Znamená to, že za chvíľu budeme mať Rusko na svojich hraniciach a naše výdavky na zbrojenie by boli niekoľkonásobne vyššie ako teraz, keď pomáhame aj financovať obranu nášho suseda. To je jedna zásadná vec. Druhá zásadná vec k tomu kandidátskému statusu. To neprišlo z večera na ráno. Ukrajina je asociovanou Ukrajinou od roku 2014, kedy podpísala asociačnú zmluvu s Európskym parlamentom a už viac ako polovicu svojho legislatívneho poriadku upravila na európsku legislatívu. Musí splniť podmienky tak, ako každá iná krajina. Doteraz už splnila viac než polovicu podmienok. Samozrejme, bez splnenia nikto nikoho nepríjme. To platí aj pre Ukrajinu. Ukrajina je v mnoho ťažšej pozícii. Ale všetky krajiny v Európe a všetky občania, ktorí si želajú žiť v slobode, v miery, v prosperite, podľa môjho hlbokého presvedčenia majú právo zúčastniť sa tohto európskeho projektu a, a členovia majú právo povedať, či ich tam chcú. Takže tieto podmienky a tento proces by mal byť rovnaký pre všetkých a nikto, nikto v Európe neurobil toľko pre členstvo v Únii ako Ukrajinci, ktorí za európske ideály práve teraz zomierajú. Pani poslanky, nechce reagovať? Mm -hmm. Veľmi rýchlo, ja by som len dve vety. Že vlastne v súvislosti s kandidátskymi krajinami, samozrejme, Ukrajina čakala na členstvo Európskej únie alebo čaká nejaký čas, ale sú iné členské štáty, napríklad na Balkáne, ktoré takisto sú podľa mňa relatívne dobre pripravené a ktoré podporujeme ako členov Európskej únie. Čiže netreba sa unáhliť a naozaj treba dať status a to ocnenie tým, ktorí sa snažia a nerobiť to nejako skrátkovite v súvislosti s tým, že je niekde nejaký konflikt. Čiže to by som možno chcela k tomu povedať ako na záver tejto témy. Ja Vidím, súhlasím s pani kolegyňou. Nikto sa nepotrebuje unáhľovať. Každý musí splniť kritéria. Tie pravidla platia pre všetkých rovnako. Na Balkáne, kde ja podporujem tiež rozšírenie únie na Balkán, aby tam tiež mali mier, stabilitu, bezpečnosť. Máme krajiny, ktoré 15 rokov sú kandidátskymi krajinami, napríklad Severné Macedónsko ešte ani nezačali rokovať o únii. Takže treba rozlišovať, čo robíme. Najskôr je asociačná dohoda, potom je status kandidátskej krajiny a potom je začatie rozhovorov. A potom je samozrejme plnenie kritérií, ale tak ako som povedal, Ukrajina nezačína z nuly. Viac než polovicu legislatívneho poriadku už schválila. Takže v tomto prípade je ďalej ako mnohé krajiny Západného Balkánu. A stručne ešte k tejto téme, kedy odhadujete, že by sa teda mohlo stať, že by Ukrajina vstúpila do EU? To je, to je samozrejme logická otázka, veľmi ťažká odpoveď, pretože prvá podmienka je, no, kedy skončí táto šialená invázia Ruska. Takže v prvom rade potrebujeme naozaj, aby náš sused žil v miery, aby mohli ľudia sa sústrediť na povojnovú obnovu Ukrajiny a na skutočne proeurópsku cestu. Takže odhaduje sa, že to potrvá nejakých 10 rokov, zhruba dekáda kedy by mohli splniť tieto podmienky, ale tie, tie predstavy samozrejme sa rôznia, ale tá loptička v tomto je predovšetkým na strane Ukrajiny. Tí musia splniť podmienky. My môžeme pomôcť v tom, že naozaj čo najskôr svoju krajinu ubrania. Možno treba určite povedať, že vlastne krajina, ktorá je vo vojne, nemôže byť členským štátom, nemôže sa ním stať. Čiže je potrebná, aby vojna skončila. A potom môžu sa začať ako keby ďalšie rokovania. Ja si myslím, že to bude viac ako 10 rokov alebo uvidíme, ako tento konflikt skončí, ale takisto možno napríklad príklad Turecka, ktorá od 64. čaká na členstvo Európskej únie, kedy oficiálne požiadali, je takým príkladom, že to môže trvať aj 70 rokov. Takže neviem. Áno, to, to je tiež dobrý príklad, pretože tam rozhovory vlastne zamrzli po dvoch kapitolách, takže teraz je to naozaj od krajín, ktoré sú kandidátske. My môžeme pomôcť, ale loptička je na ich strane. Sporná otázka je aj ohľadom 11. balíka sankcií, čo sa chcem teda mm. spýtať ako ďalšej témy že v EÚ sa stále nevedia členské krajiny dohodnúť na tej podobe. A v podstate to vyzerá tak, že to naozaj teraz spôsobuje úplne zablokovanie príjmania toho sankčného balíka. Ten sankčný balík má byť zameraný na to aj, že majú sa identifikovať firmy, ktoré obchádzajú obchodné embargo vo vzťahu k Rusku a k blokujúcemu Maďarsku sa podľa bruselského portálu Politico pridáva aj Grécko. A im, že sa na tom sankčnom zozname vytvorenom Ukrajinou nachádzajú niektoré ich firmy. A napríklad ale aj nemeckí diplomati sú v tomto vraj skeptickí, pretože by to mohlo narušiť diplomatické vzťahy s krajinami, z ktorých pochádzajú tieto firmy, a na tieto krajiny do područia Ruska a Číny. Hovoríme možno o Kazachstane, o Arménsku, o Saudskej Arabii. Sú podľa vás tieto obavy na mieste, alebo je to príliš ustrachaný postoj? Správne ste naznačili, že tento 11. balík sankcií je zameraný predovšetkým proti tým, ktorí obchádzajú sankcie. Treba si povedať, že prečo sú sankcie. No preto, aby sme oslabili agresora, aby sme oslabili jeho vojenskú pomoc, aby sme nespolufinancovali jeho krvavé zabíjanie nevinných na Ukrajine. Toto je podstata a vždy je... Táto dohoda ťažká. Nie je jednoduchá, pretože všetky krajiny musia súhlasiť ale postupne treba povedať, už 10 balíkov sankcií bolo. Teraz je na stole 11. Ukazuje sa, že tie ešte predstavy sa rôznili. Vyzerá to, že napríklad také komodity, ktoré sa síce znižujú, ale neboli v sankčných balíkoch, nebudú tam ani teraz, ako treba jadrové palivo, zemný plyn, že to sa stále odsúva práve kvôli tomu, že nie je dohoda všetkých krajín, ale je dohoda na princípe, že tie sankcie, ktoré boli zavedené, aby sa naozaj aj vykonávali, aby sa neobchádzali. A v tomto prípade naozaj je to zamerané na krajiny, ktoré majú s Ruskom čulý obchod a ešte ho navýšili. Napríklad Kazachstan, Uzbekistan, kde e, sú jasné dôkazy obchádzania sankcií práve financovania vojnových technológií. Takže toto je zmysel tohto 11. sankčného balíka a v tomto je medzi členskými štátmi dohoda, takže pokiaľ obsahom bude zlepšenie vykonávania predchádzajúcich desiatich sankčných mechanizmov, na ktorom bola dohoda, ja verím, že aj vlastne bude dohoda na tom, aby sa sankcie skutočne vykonávali. Ja som spravodajkynia Európskeho parlamentu pre Rusko v oblasti medzinárodného obchodu, čo je priamo sankcie momentálne v tejto otázke. Čiže treba povedať, že môžeme ideologicky rozprávať o sankciách. Na čo sú sankcie zamerané? Na dve veci. Prvé je obmedzenie finančných tokov do Ruska a z Ruska. To znamená, že preto sú napríklad zoznami, kde sú konkrétne osoby a spoločnosti, ktoré, ktorých majetok bol zbranzený, aby sa nemohlo ďalej financovať vojna. A druhá vec je obchod medzi Ruskou federáciou a Európskou úniou, kde sú napríklad, keďže Európska únia väčšinou odvážala alebo do Ruska importovala mechanizmy, zariadenia, technológie, aby sa tieto sú teraz na sankčných zoznamoch, je zakázané vyvážať technológie do Ruska, ktoré napríklad, alebo veci, ktoré obsahujú čipy, aby sa nemohli zneužívať na vojenské účely, čiže to je vlastne princípom sankcií dnes. 10 balíkov sa postupne poprímalo. Dnes 11. sa príjma vo veľmi... Tá doba od tej diskusie je stále viac a viac dlhšia. A posunuli sme sa od nukleárnych, čo našťastie pre Slovenskú republiku vyzerá, že nebude v 11. balíku zákaz nukleárneho paliva dovozu a tak ďalej. My sa posunuli k ďalšiemu rozšíreniu zoznamu vlastne ľudí, ktorí sú na čiernej listine a firiem, ktoré sú na čiernej listine, ktoré by mali byť. Ale stále tá dohoda nie je, pretože tie krajiny... A tu je veľmi dôležité povedať, že práve právo veta za ktoré my stále bojujeme, aby zostalo aj pre maločlenské štáty v týchto otázkach, je dôležité, lebo takto sa dokáže, ako keby naozaj tie krajiny dokážu prezentovať svoje názory. Čo by v tom 11. balíku malo byť, je práve dôraz na lepšie dodržiavanie sankcií, pretože dôležité je povedať, neexistuje orgán, ktorý kontroluje dodržiavanie sankcií ani voči Rusku, ani všeobecne. Robí Európska komisia dohľad a vlastne je to na jednotlivých členských štátoch, ako kontrolu dodržiavanie sankcií. Že či oni s tými firmami spolupracujú, komunikujú, ktoré napríklad mali ten dovoz do Ruska a tak ďalej. A ako kontrolujú napríklad predaj iných materiálov alebo toho, čo je zakázané tých technológií napríklad do tretich krajín. A špecificky hovoríme dnes o tom, že tie tretie krajiny, ako ste aj spomenuli, hovorí sa o Kazachstan, Kyrgyzstan, prípadne Turecko a tak ďalšie, ďalšie krajiny, ktoré pomáhajú asi Rusku tie sankcie obchádzať, že oni vlastne nakupujú tie tovary, ktoré nemôžeme do Ruska vyvážať a oni ich akože následne reexportujú do Ruska. Ale samozrejme sú to veci, ktoré sú našim odhadom. A vlastne v tom 11. balíku by mali byť práve aj spoločnosti, ktoré sa, ktorých sa to týka a malo by ísť o to lepšie dodržiavanie sankcií. Ale ani sama komisia ešte úplne nemá tie mechanizmy, ako by to malo vlastne fungovať. Lebo členské štáty sme zistili, a keďže ja mám tých rokovaní veľmi veľa, veľmi veľa za so zavretými dverami, ale môžem povedať, že zistilo sa, že nemáme napríklad kapacity na kontrolu dodržiavania sankcií v Európskej únii. Čiže tie členské štáty sami priznávajú, že oni nevedia úplne kontrolovať to dodržiavanie sankcií, ako to vyzerá. Čiže má to svoje úskalia veľmi jasné, ale politická správa, alebo ten mesič, ktorý chce ako keby Európska únia povedať je, že nebudeme dávať tie produkty, ktoré môžu byť zneužité na vojenské účely do toho priestoru, aby mohli byť zneužité na Ukrajine. Áno, s týmto súhlasím a chcem len dodať, že naozaj je to zamerané na krajiny, s ktorými najmä Rusko obchoduje a ktoré do Ruska zásadne zvýšili vývoz, takže to podozrenie je evidentné, ale chcem povedať, že aj v prípade Slovenska sa objavili také výrobky, ktoré neboli deklarované ako výrobky dvojakého použitia a tie súčiastky alebo celé motory sa objavili napríklad v dronoch, ktoré útočili na Ukrajinu. Takže týka sa to všetkých krajín, aj Európskej únie, týka sa to aj Slovenska. Druhú poznámku. Uh, chcem povedať ohľadom toho nukleárneho paliva. No, slovenské elektrárne otvorili tender, už je to takmer rok, čo otvorili tender pre... Diverzifiku zdroje. Áno, presne tak. Uh, a tohoto sa tiež netreba báť, pretože v Európe existuje viac než desiatka dodávateľov, ktorí sú schopné dodať jadrové palivo. Takže tá diverzifikácia zdrojov a dodávateľov najmä v tomto prípade je kľúčová, aby sme nespolufinancovali agresiu. Ale v prípade nukleárneho paliva je to veľmi špecifická vec, ktorá naozaj u nás je otázka Národnej bezpečnosti, pretože u nás je nukleárna energia viac ako 50 energetického mixu na Slovensku. A je zahrávať sa s tým, že budeme podporovať takýto typ sankcií je pre nás podľa mňa nesprávny tento postoj, pretože nemáme stále vyriešené, ako by sme inak iným spôsobom mohli dodávať. Palivo, ktoré sa dodáva do, nukleár, do jadrových elektrární, má špecifické hodnoty, ktoré musia byť a vieme, že trvá približne medzi 1 a 2 roky, aby sa mohol nájsť nejaký iný subdodávateľ, ktorý by, alebo dodávateľ, ktorý by nám dokázal niečo takéto zabezpečiť. Čiže nie je to úplne jednoduché a z môjho pohľadu nie, nie, je pre Slovensko dobré, aby sme podporili tento typ sankcie, pretože keď sa pozrieme na to, kto ako keby vyrába alebo dodáva nukleárne palivo na celom svete, tak Rusko tvorilo nejakú časť. Sú samozrejme iní dodavatelia, ale netvorí to taký veľký príspevok pre štátny rozpočet Ruskej federácie, aby sme naozaj týmto spôsobom, ak teda chceme obmedzovať nejaké finančné príspevky pre Rusko tými sankciami, že by to naozaj tu bolo takú obrovskú hodnotu, ktorá by tak veľmi pomáhala Rusku a tak málo nám ako keby uškodilo to, ak to budeme podporovať. Čiže to je naozaj pre mňa. Národný záujem je nepodporovať tento typ. Slovenský národný záujem je nepodporovať agresora, čiže kdekoľvek financujeme agresívu, tak to nemá ani morálny rozmer, nemá to ani ekonomický rozmer. Preto je dôležité, že tento tender sa otvoril. A to, že sa v skutočnosti otvoril, tak je dôkaz, že sa to dá. Viete, mesiac, dva po invázii sme si hovorili, že bez ruského plynu sa nedá vyžiť. No, pozrite sa, ako sme vyžili, ako sme diverzifikovali aj celá Európa, aj Slovensko, všetko sa dá. A to platí aj pre nukleárne palivo. Áno, je dôležité pre Slovensko. Dokonca s tretím blokom jadrovej elektrárne Mochovce budeme mať takmer dve tretiny všetkej elektrické energie pre, pre Slovensko. Čiže pre Slovensko je naozaj jadrová energia kľúčová. Ale že sa dá nahradiť jadrové palivo, je úplne jasné. Mimochodom, rovnaké typy jadrových reaktorov fungujú vo Fínsku, fungujú v Bulharsku, fungujú v Česku. Fíni používali neruské palivo dlhodobo, skúsenosti s tým majú v Českej republike, čiže Normálne to funguje. Jako netreba sa báť diverzifikácie. Je to dobré pre Slovensko, je to dobré pre Európu. Nemyslím to, si, že by sme to mali byť Trochu sme odbočili, ale áno, je to tiež dôležitá téma. Je zaujímavé sledovať ten vývoj, že ešte prednedávno sa hovorilo, že ako si bez ruského jadrového paliva vlastne nevieme poradiť. Áno, a... aj, aj bez plynu, že? A bez, bez plynu. No. Áno, áno. Dá sa. Ten plyn je samozrejme tiež otázka, za akú cenu to bolo a čo všetko to ešte môže znamenať, pretože množia sa nám reklamácie ľudí, ktorí používajú niektoré kotle, ktoré vyzerá, že ten plyn, ktorý momentálne dovážame, nie je úplne vhodný a že za naše tejto kotla nie je taký výhremný. Čiže zase ja chápem, že diverzifikácia je dôležitá vec, ale vždy je otázna, aká cena a čo za to proste musíme urobiť, aby sme to mohli, mohli takýmto spôsobom riešiť. A jadrové palivo je jedna vec, je, že vieme, že sa to dá diverzifikovať. Na druhej strane je potrebný čas a o tom ja hovorím, že je potrebný čas a chceme takúto urobiť, aby sme mohli nájsť nejakého iného subdodávateľa. A preto netreba robiť veľké rozhodnutia. A som rád, že ten jadrový balík nevyzerá, že bude v tom 11. balíčku sankcií voči Rusku a to je pozitívna správa aj pre Slovensko. Pozitívna správa pre Slovensko je, že Slovenská elektrárne otvorili tento tender, ktorý trvá rok. Čiže samozrejme, že to chce čas, ale samozrejme, že je to riešiteľné. Netreba sa toho báť. Všetko, čo urobíme proti agresorovi, obmedzíme jeho financovanie, je dobre. A k tomu plynu, poviem, že práve toto bolo najdrakšie. Pre Slovensko bol ruský plyn dlhší, dlhodobo drakší. Platili Slováci za ruský plyn viac ako Nemci. Za ruský plyn sme doplácali tak, že vôbec nikdy nebol lacný a netreba sa báť jeho náhrady. Vôbec, vôbec nič sa nám nestalo. Práve to zimu nevieme. sme, ale vieme, nevieme, vieme, zimu sme prežili, zimu. máme naplnené zásobníky, mimochodom aj európskymi e, rozhodnutiami o koordinácii zásobníkov bez Rusov prežijeme. Oni bez nás nie, my bez Rusov prežijeme, ale hlavne nie je to len ekonomické, je to morálne rozhodnutie. Chcem sa ešte pristaviť pri tom, že v súvislosti s tým, že akej fáze vlastne tá vojna, ten konflikt na Ukrajine, často bezpečnostní analytici hovoria o tom, že tá protiofenzíva, že ju sledujú aj Bruseli, naozaj, že od toho sa bude odvíjať, aká bude tá ďalšia podpora tých európskych politikov. Tak aký máte na to názor? Je to naozaj taký akoby, dôležitý jazyček na tých váhach tej ďalšej podpory? A samozrejme, že to sledujeme, sleduje to celý svet. Treba povedať základný fakt, že Ukrajinci už oslobodili 40 svojho územia, odkedy začala vo februári tá zločinecká ruská invázia. Takže máme nádej, že oslobodia celé svoje územie, v tom ich plne podporujeme. Treba povedať, že v prvých dňoch invázie to vôbec tak nevyzeralo. Ukrajinci ale vyhrali bitku o hlavné mesto Kýv, o Charkiv a vyhnali okupantov zo so 40% svojho územia. Sám som navštívil Kýv, Buču, Irpín. Videl som, čo ruské okupačné vojska tam narobili práve na civilistoch. Utočili na miesta, kde nebol jediný vojenský objekt. Takže Právom Európsky parlament nazval túto akciu, že to je genocída. Toto nie je vojna, to je genocída a Rusko je štát, ktorý podporuje terorizmus. Na tom sme sa v Európskom parlamente zhodli. Samozrejme, že sledujeme postup Ukrajiny. Ukrajinci nemohli oslobodiť doteraz viac územia, lebo neboli na to vybavení, nemali na to prostriedky a v tomto práve sme ich podporovali my aj celý svet. Mimochodom niektoré krajiny ešte viac, myslím tým Spojené štáty americké sú zásadným donorom, ale aj celý demokratický svet, Japonsko, Austrália, Kanada a Európska únia samozrejme sa nemôže na to nedívať, nemôže zatvárať oči, keďže je to na našom území, na našom kontinente. To je trošku nesprávne, pretože celý demokratský svet nepodporuje úplne ale boj proti invazí po, na Ukrajine. Ukrajine. Nie, pretože napríklad krajiny globálneho ju stále výhrady. <laughs> a preto napríklad my dnes robíme to, že Európska únia chodí a vysvetľuje sankcie, prečo by sa mali pridať ďalšie členské štáty alebo teda ďalšie krajiny k týmto sankciám. Ale myslím si, že je dôležité je povedať, že jedna vec je podporovať nejak boj na Ukrajine alebo respektíve dodávať nejaké zbranie, s čím ja nesúhlasím, ale tá diskusia dnes nie je o tom. Ale druhá vec je uvedomiť si, že budeme mať deň po vojne a čo bude potom. Že čo chceme vlastne dosiahnuť. Že čo sa stane, keď akože tá vojna skončí, lebo tá vojna skončiť musí nejakým spôsobom jeden deň. A ja som rada, že Dánsko sa začalo vyjadrovať, že by rado usporiadalo Mierovi sami, do čom ja hovorím mesiaca, že pre mňa je to, že Európska únia nie je ochotná hovoriť o miery a napríklad aj náš vysoký predstaviteľ Borel, ktorý je je vysokým predstaviteľom pre zahraničnú politiku a rieši ako keby zahraničné pozície Európskej únie. Stále hovorili iba o vojne, o konflikte, o zbraniach a tak ďalej a nebolo ochotný hovoriť o miery a dokonca mierové diskusie boli istým spôsobom niečo také veľmi radikálne, o čom sa tu všetci bali hovoriť po chodbách a dnes už teda asi pred týždňom Dánsko vyhlásilo, že Rado by v júli urobilo nejakú konferenciu, kde by sa diskutovalo nejaké mierové podmienky. A myslím si, že to je najdôležitejšie, kde by sme sa my mali zamerať ako Európska únia a nepodporovať neustále len, či ideme bojovať tam alebo tam, ale naozaj tlačiť ako spoločenstvo a medzinárodné spoločenstvo, čo je to, čo tí kritici, ktorí hovoria, že Hitler a tak ďalej, v tom období nefungovalo medzinárodné spoločenstvo, neexistovali inštitúcie ako Európska únia, ako je funkčné OSN a tak ďalej ktoré dnes máme práve na to, aby dokázalo tie strany konfliktu pritlačiť, prinútiť ich sadnúci za rokovací stôl a ukončiť to. A otázka je samozrejme, čo chceme dosiahnuť. Že keď tá vojna skončí, čo bude? Lebo začne sa obnova Ukrajiny ale takisto Rusko bude stále našim susedom. Ono nezmizne. Je naša, je naša otázka, alebo tak pán kolega, ja som vás nechala rozprávať. Je to, čo chceme nejakoby, nejakým spôsobom dosiahnuť, čo chceme rozdeliť Rusko, alebo čo chceme urobiť, to Rusko bude stále našim susedom. S ním budeme musieť nakoniec nejakým spôsobom nadviazať nejaké vzťahy a budeme s ním musieť ďalej nejakým spôsobom komunikovať a pracovať. Je to najväčšia krajina na svete, ktorá zaberá šestinu svetového priestoru, čiže naozaj je to obrovská krajina v na, našom najbližšom susedstve aké budú tie naše ďalšie vzťahy po tej vojne. Čiže dnes všetci tvária sa, že ideme poraziť Rusko, čo pre mňa ako Rusko jadrová veľmoc nie je úplne možné. A práve preto je dôležitejšie tlačiť na to, aby bola nejaká mierová diskusia, aby sa ukončili boje, aby sa proste tento konflikt nejakým spôsobom zmrazil a vyriešil, aby sa nastavilo nejaké prímerie. Lebo tí ľudia v tom konflikte umierajú, to je dôležité, aby sa to skončilo. Ale takisto nastaviť aj nejakým spôsobom to fungovanie. Veď nechceme tu mať ďalšiu Severnú Kóreu v našom susedstve alebo nejakú ďalšiu krajinu, s nebudeme komunikovať. Čiže pre nás je dôležité aj toto si nejakým spôsobom uvedomiť a, a riešiť aj to to, že čo proste chceme, čo chceme dosiahnuť. Pán Šťvec, nevnímali Chcem... sa tie, tie slova alebo výzvy na mierové riešenie v negatívnom svetle na západe? pretože to v podstate vždy znamenalo ústupok Ukrajiny voči Rusku, fakticky akoby Však, výhru, tak. výhru Ruska. Veď uh, niekto myslí mier a myslí tým ruské zabíjanie, ako ja z úžasom poušúvam tieto cynické... no teraz ma neprerušujte vy, pani kolega. Teraz tieto cynické reči, ale som rád, že to majú možnosť poslucháči počúvať, že realizmus nie je, pani kolegyňa, že Rusko je našim susedom, to ste povedali a bude našim susedom. Ja si želám, aby nebolo našim susedom. Rusko by bolo našim susedom, keby Ukrajina prehrala. To je to, čo chce Rusko. Rusko nás dalo na zoznam nepriateľov a Rusko by sa nezastavilo. Čiže je v slovenskom národnom záujme, aby Ukrajina sa ubránila, aby Rusi ďalej nepokračovali. Toto je realita. Ak hovoríme o miery, jediným spôsobom dosiahnutia mieru je oslobodenie vlastnej krajiny. Jedine tak môžeme dosiahnuť mier. Ako ináč môžeme dosiahnuť mier, keď sused, ktorý bol v tomto prípade Rusko, ktorý je vrah, cynický zlodej napadne svojho suseda, znasilňuje mu ženy, odvádza deti na svoje územie. Pre výchovu takzvané. Na ich pre výchovu. Mimochodom zdokumentovaných je viac než 20 tisíc prípadov. Hovorí sa o ďalších 10 tisícov, 100 tisícov, za to je mimochodom trestný tribunál, za to je Putin označený za vojnového zločinca, za to nemôže cestovať po svete. Čiže tam sú zdokumentované jasné vojnové zločiny, ktoré absolútne som si istý, budú za ne ľudia potrestaní. Tak ako boli všetci vojnoví zločinci potrestaní. Včítanie Hitlera, pretože to prirovnanie Hitlerovi a Putinovi je úplne presné. Diktátorom a zločincom sa neustupuje. tí sa trestajú. A jediný spôsob, ako dosiahnuť mier, ktorý si všetci želáme, je, aby Ukrajina bola slobodná. Rusko naozaj nie je náš sused a Rusko si želám, aby nebolo našim susedom. Rusko vyváža tri veci. Zbranie, suroviny a dezinformácie. Ruské zbranie sme už dávno zastavili, suroviny teraz zastavujeme a dezinformácie, to je ten boj, ktorý aj my musíme vy vybojovať. Ukrajinci musia vyhrať tú vojnu na bojovom poli, aby ochránili Európu. A my musíme vyhrať tie dezinformácie. Preto ako to cítime, ten priestor je zaplavený dezinformáciami a bohužiaľ to šíria aj verejní predstavitelia, ktorí hovoria o miery, ale zároveň podporujú a tolerujú aj to ruské vraždenie. A pre mňa je teda naozaj cynické a neakceptovateľné a fakt až, až odporné, keď niekto toleruje ruské vraždenie nevinných, pretože tie zločiny sú minimálne tak odporné, ako ich tolerovanie. Neviem, pán kolega, ako môžem. To, že hovorím, že chcem, aby bol mier na Ukrajine, tým tolerujem nejaké zabíjanie, ja som cynická, ja som pragmatik. A neviem, či som chodila na nejakú inú geografiu ako vy na základnej škole, ale my sme sa učili, že Rusko je proste, kde sa nachádza. Podľa mňa je to sused Európskej únie, ale možno sa niečo zmenilo a neviem, teda možno Co máme nejaký... Náš ako Európskej únie. My sme poslanci Európskeho parlamentu a tu Európsky uh -huh. parlament. Ja som nepovedala Slovensko v tej súvislosti, určite nie. Čiže pre mňa je, je cynické si myslieť, že už našim susedom ako únie nebude a že zmizne niekde z mapy. Ale tak uh, hovorí sa o rôznych, uh, rôznych scenároch, uh, ktoré by ako keby mali nastať, ale pre mňa je je dôležité nastaviť si aj to, že akým spôsobom budeme fungovať, lebo po vojne sa raz tá vojna skončí a raz bude ten deň po a my budeme musieť s tým Ruskom fungovať a ja nie som ani cynická, ja som pragmatik a realista a jednoducho ani neschvalujem. A ne, nepačí sa mi, že mi to stále dávate do úst, že to som nejaký vrah, terorista, a niečo o, všetko. Tak to, sa som nepovedal. Takže pardon, pardon to pardon, absolútne, to je vaše absolútne uh, ja nesprávne o a, a, myslím si, že je dôležité hovoriť o miery. Európska únia vznikla ano. ako mierová myšlienka. A my by sme mali urobiť všetko pre to ako Európsky parlament a Európska únia, aby sme prinútili tieto dve strany si sadnúť za rokovací stôl, aby sme tlačili na nich, aby začali rokovať, aby prestali spolu bojovať. Ale tým hovorím obidve strany. Ja nehovorím, že Ukrajina sa má vzdať územie. Ja hovorím O tom, hmm. že sa tie dve strany majú posadiť a majú sa dohodnúť na spoločnom riešení. A vieme, že máme rôzne zmrazené konflikty na celom svete, ktoré sú nevyriešené, ale aspoň sa už v týchto oblastiach nebojuje. Napríklad Cyprus, kde aj naša slovenská diplomácia pôsobila a vlastne spôsobila to, že na Cypre prestali bojovať tie dve znepriateľné strany a my sme vytvorili ako keby tie sanitárne kordóny a tak ďalej. Čiže toto je možno ďalší spôsob, ktorý by sme mohli použiť. Nehovorím, že to je to otázka Cypru, ale všeobecne, že my jednoducho musíme tlačiť na to, aby bolo mierové rokovanie, aby sa prestalo a som rada, že Dánsko nabralo odvahu a ako prvá krajina v únii vlastne povedalo, že chcú vytvoriť nejaký priestor na to, aby sa toto stalo. A to je proste jednoducho realistické. Tak faktom Pani je, kolegyne. že všetci vyzývajú a asi aj oprávnení, aby sa... Prvé zdalo tých bojov Rusko, ktoré je agresorom, ktoré je na území Ukrajiny. Pochopiteľne, veď je to krásne počúvať, majú si sadnúť na rokovací stôl, to je tak absurdné, majú si sadnúť, čo niekto nechce ako mierne, neako, ale však teraz, teraz budem A ako ja hovoriť, ja som vás ja chcel ja ja aspoň ja, Ak nie s rokovacím stôlom, ja, ja to už nechám. Jak to chceme ukončiť, veď ma počúvajte, ukončiť tak, že obeti budeme pomáhať, kým neoslobodí mm -hmm. svoj vlastný dom. Ja je to normálne, prirodzené, je to spravodlivé terorista, My nechávame terorista, zomierať. No, nechávame zomierať, nechávame lebo zomierať ruský, ukrajinci, lebo nie sme vojaci, ruskí vrahovia, to. ktorých tolerujete, ja vraždia nemými ľudí. Ja Ale nikoho tolerujete, nikoho. lebo hovoríte nezmysly. Nezmysly ja hovoríte, hovorím... hovoríte. No tak a teraz skáčete do reči, však nebudete nervózne. Ja hovoríte, nervosná, že sa ja majú, si sadnuť, majú si sadnúť. Majú A kto nechce sadnúť si? no ja mám pocit, že Ukrajina nechcela prísť na rokovanie. Ukrajinci, ktorých ktorých nevinní ľudia denne zomierajú pod palbami ruských rakiet. Na civilné objekty, na nemocnice, školy, na chrámy útočia ruské rakety. Každú noc, každý deň. A vy, si, vy tu hovoríte, že si majú sadnú No samozrejme, že, že by sme boli radi, keby tak prestali. Ale to povedzte do Kremla. Veď, veď každý súdny človek vidí, kto je zločinec a kto je obeď. Veď jediné mier sa dá dosiahnuť tak, že ten, kto je napadnutý, sa oslobodil. To je poučenie z druhej svetovej vojny, to je poučenie z Hitlera, to je poučenie z Putina. Jedine tak. A vzťahy s Ruskom, ja budem rád, keď budem mať dobré vzťahy. Ja si želám dobré vzťahy s každou krajinou, viete, ale my naozaj ruské ani zbranie, ani suroviny, ani tie lži nepotrebujeme. My potrebujeme kľud pre našich ľudí. My potrebujeme, aby zavládol v Európe mier, aby ľudia mali svoj životný priestor, aby sme mohli spolupracovať aj s krajinami, ktoré sú naši susedia. Naozaj si neželám, aby sme mali suseda, ktorý mierí na nás raketami. Ja si želám suseda, s ktorým budem mať dobré vzťahy, tak ako máme vzťahy s Čechmi, Maďarmi, Poliakmi. Si želám také vzťahy s Ukrajincami, aby rasta bariéra, ktorá je momentálne železná, za čiernou natisou, aby naozaj tam nebola taká, ako sa nám ju podarilo odbúrať, keď chodíme do Viedne. Aj to sme si kedysi nevedeli predstaviť. A naozaj verím, že Ukrajina bude členom únie a som presvedčený, že to je najlepší spôsob pre rozvoj Slovenska. Ja si že to je momentálne riešenie a určite neviem si predstaviť, že by nejaká vojna skončila bez mierových rokovaní, takže čím skôr sa tie rokovania uskutočnia, tým skôr sa tá vojna skončí. A to je to, čo ja hovorím a nehovorím o nejakom zabíjanie ľudí a podobne. Pán no to a nedávajte ten naozaj do A niekto z nás odmieta mierové rokovanie že Ale však, ja hovorím nech o tom, Rusy že musíme nech my tlačiť Ve... na Rusko a na Ukrajinu, aby si sadli za rokovací toho. stôl, to je naša úloha. A že musí to skončiť nejakým spôsobom mierovou zmluvou. Lebo ak to necháme takto, tak oni tam budú bojovať 10-20 rokov, pretože vyzerá to tak, že momentálnym cieľom je zničiť Rusko tým, že ho necháme, aby použilo všetky zbranie, aby vyzbrojiť Ukrajinu, ktorá bude našim susedom ako najvyzbrojenejšia krajina v cel, na celom svete. Tak neviem, či to to je toto je ako keby obsledne. to, čo chceme dosiahnuť, to je to prvne, tak, na, na, tak Neviem, pán kolega, teraz by do rečníka. Ale, tak, ale že, to je... Ja si môžeme ale, o tom vy diskutovať. Ale vy vy, vy dve hovoríte, hodiny. že našim cieľom je zničiť Rusko, pritom Rusko ničí Ukrajinu. Ale vy ste hovorili, že chcete Ukrajinu. Ja Ja hovorím, že chcem oslobodiť Ukrajinu, ja chcem pomôcť krajine, ktorá je napadnutá. Ja celý život pomáham chrániť život, pomáham chrániť ľudí, ktorí sú slabší a ktorým je ukrivdené. A tak to robím aj na Ukrajine. A, ja hovorím o tom, a to že tam je sú európske diskutovať. A to je európske Ale to európske niekto, riešenie u, to niekto odmieta mierové riešenie. Však jediné, kto odmieta mierové riešenie, je Putin, ktorý pokračuje svoje agresie. Veď nebuďme naivní pre Boha. Každý, kto chce mier, a hovorí, že nedodáva zbranie na Ukrajinu, tak podporuje ruskú agresiu a takým ste aj vy. Prepačte, teraz vám už do to toho nie je musím pravda. vstúpiť. Vôbec ja, vás vás a neurážate že... ma, Ja vám ja, ja už ja hovorím, to, čo už, ste vypovedali. Už to zachádza niekam, kde by sme nechceli, <laughs> tak aj naši poslucháči určite počujú, že to je ďalšia téma, v ktorej sa nezhodnete a dalo by sa o nej diskutovať ešte ďalšie desiatky minút, ale náš čas je už na konci. Ja ďakujem veľmi pekne za túto záverom aj celkom ohnivú diskusiu pani poslankyni Kataríne Nevedalovej. Ďakujem vám pekne, dovidenia. A pánovi poslancovi Ivanovi Štefancovi. Ďakujem pekne, do počutia. Sme v závere. Počúvali ste podcast Denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolorác.